Drahomíra Báková je naša hostka už od rána a rozprávame sa o analýze vlasov. Z vlasu môžete zistiť rôzne choroby, dokonca aj to, či budete v budúcnosti alergikom a môžete sa tomu aj vystrihať. A ak už ste alergikom, tak z toho vlasu sa môže nasadiť taká špeciálna dieta a vlastne môžete túto sennú nádchu odstrániť úplne. Takisto aj rôzne alergie. Či už kožné problémy, najviac dneska ekzémy, atopické ekzémy, rôzne výrážky. Ľudia majú veľmi veľa kožných problémov. Najviac, čo ľudia sa ozývali, tak to bolo padanie vlasov. Veľmi veľa ľudí rieši padanie vlasov. Takže alergia, keď sa cielene zistí pomer tých prvkov, ktoré sú v organizme, tak sa optimálnou stravou, optimálnou suplementáciou dá až do jadra vlastne bunky a dá sa urobiť radikálna zmena. Poďme sa pozrieť na to vlastne, ako to vyzerá v takom vlase. Teda toto je nejako, že kde je málo zinku, alebo tak môžeme to takto ukázať na kameru. Tak, čiže vlastne dá sa zistiť z vlasu presný stav 24 minerálov, stopových prvkov, 5 toxínov. Jedna farba ukazuje konkrétne stav vyšetrovaného človeka a druhá farba je tak, by to malo byť v organizme. Potom, keď sa zistia tie presné hodnoty číselné, ešte dôležitejšia aj druhá tabuľka, kde sa určujú pomery, ako prvky medzi sebou spolupracujú. Buď sú antagonistické vzťahy alebo synergické, buď si robia dobre alebo zle. Na základe týchto pomerov sa určuje metabolizmus. Či ste typ rýchly alebo pomalý, na základe toho sa stanoví optimálna strava a optimálna suplementácia. Takýto vlas, v podstate keď rastie a už sú nejakým spôsobom vyliečená, vlastne vy ste povedali, že dá sa aj nasadiť špeciálna dieta podľa toho, aký mám teda tento vlas. Po akom dlhom čase by som mala si dať opäť analýzu vlasu? Tak analýzu je dobré zopakovať tak možno po roku a pol, po 2 rokoch, aby sa zistilo, že ako sa to v organizme možno upravilo, alebo čo ešte treba dodať. Keďže dnes tá potrava nie je taká vhodná tým, že sa chemicky upravuje, stabilizátory, emulgátory, konzervanty, tak vlastne stále sa deje v tej bunke veľa procesov a treba to určite sledovať, aby bol rovnováha v organizme, aby nenastali rôzne zdravotné problémy. To mi viete aj povedať, lebo 80% ľudstva má teda sennú nádchu a teda ja sa vyliečím a môže sa mi to napríklad po 2 rokoch, keď zmením úplne zase inak stravovacie návyky, môže sa mi to opäť vrátiť? No určite sa možno aj môže, pretože ja neviem, akým životným štýlom ten človek žije, čo sa medzi tým zmenilo. Mohol byť stresy, mohol mať ďalších x problémov. Takže... A vlastne aj stresy vidno na vlasoch. No, stresy určite. No a takouto analýzou je veľmi zaujímavé, ak máte nejaké výsledky, by ste mi to mohli povedať, že sa dá učiť aj dieta. Je nejaký výsledok? Máte nejakého pacienta, ktorý vlastne schudol extrémne veľa? Tak extrémne veľa neviem a už určite nie rýchlo, ako dneska všetci chcú rýchlo mať efekty, ale ja mám také, nie osobné teda skúsenosti, lebo nemám také problémy s nadváhou, ale čo mám skúsenosti, tak 12-15 kg, ale v priebehu 3 až 6 mesiacov. Ale to je ako taký bombónik k tomu všetkému, pretože ten človek začal s už veľa zdravotnými problémami. On mal nielen nadváhu, mal cukrovku, mal hormonálne poruchy a následne, že on nasadil si tú stravu, presne cielene, nasadil si tú suplementáciu, tak sa ešte aj váha upravila. Takže to bolo ako pridanie. On chcel riešiť zdravotné problémy, ale cielene takých ľudí, ktorí nemajú žiadne zdravotné problémy, iba riešia dietu, tak špeciálne až takých, neviem, či je tak veľa. Ale ľudia majú vážne zdravotné problémy dnes. Takže toto všetko sa dá zistiť aj z analýzy vlasov. Pani Báková, ďakujem veľmi pekne. Pevne verím, že vám ešte budú telefonovať, lebo naozaj veľmi veľa otázok. Napríklad, aká otázka bola? Tak veľmi veľa otázok je na mladých ľudí. Veľmi veľa mladých ľudí má dneska problémy, nielen teda s tými alergiami, s tým padaním vlasov. Ozvali sa ľudia, ktorí 5-6 rokov riešia padanie vlasov a nevedia si vyriešiť všetko akože je v poriadku, ale vieme, že nie je. No a hlavne mladí ľudia, ja sama, keď posielam tie analýzy, povedzme 2, 3, 5-ročným deťom, tak naozaj sú vážne problémy, lebo chýbajú vzácne stopové prvky, ktorých nie je v pôde, nie sú v potravinách a sú vážne zdravotné problémy. Takže hyperaktivita, logopédia a x problémov detských. Pani Báková, veľmi pekne ďakujem. No a teraz sa už poďme pozrieť von, pretože tu